Vo veľkokapacitných očkovacích centrách Trnavského samozprávneho kraja sa očkovalo aj počas uplynulého víkendu. Prvú dávku vakcíny AstraZeneca dostalo v Dunajskej strede, Skalici a Trnave viac ako 7200 ľudí. Medzi zaočkovanými bolo aj 300 obyvateľov Trnavského kraja s ťažkým zdravotným postihnutím, ktorí sa registrovali do župnej databázy. Župa pokračuje v rýchlom tempe očkovania. Kapacity sa naplnili potom, čo ministerstvo zdravotníctva znížilo vekovú hranicu na 40 rokov. Od polovice februára tak zaočkovala Trnavská župa viac ako 48 tisíc ľudí a ak bude dostatok vakcín, nebudeme mať s očkovaním problém. Cez portál čakárň.tt.sk sa na očkovanie môžu jednoducho a rýchlo prihlásiť ľudia s vekom najmenej 18 rokov, s ťažkým zdravotným postihnutím alebo so závažnou, respektíve stredne závažnou chorobou, ktorí pochádzajú z Trnavského samozprávneho kraja. Piatok Trnavská župa spustila aj výjazdovú očkovaciu službu. Spočiatku budú pomocou nej zaočkovaní klienti a zamestnanci zariadení sociálnych služieb, následne aj imobilní obyvateľia a seniory, ktorí budú vybraní v spolupráci so všeobecnými lekármi a starostami. Informácie o očkovaní, ako aj mapy očkovacích centier Trnavskej župy sú dostupné na veľmi dobre spracovanej špeciálnej stránke Zdravá župa SK. Všetky informácie župa pravidelne aktualizuje aj na svojich sociálnych sieťach.